Hlavnými príčinami vzniku strí je nedostatok elastických vlákien v koži a narušenie syntézy kolagénu. Nepríjemné vrásky sa najčastejšie objavujú pri príberaní, rýchlom raste v puberte, v čase tehotenstva a po ňom. Mangové maslo je univerzálny produkt, ktorý slúži ako ochrana proti striám. Je vhodné pre všetky vekové kategórie, pri príberaní či chudnutí, pre tehotné ženy aj pre tínedžerov. Hydratuje pokožku do hĺbky, zlepšuje elasticitu a pomáha jej regenerovať pri rýchlom naťahovaní. Využíva zastudené lisovaný olej zo semien manga, ktoré preukázateľne zlepšujú tvorbu elastínu a kolagénu. Maslo je bohaté na vitamíny A, E a C, ktoré sú nevyhnutné pre udržanie elasticity pokožky a jej schopnosť prispôsobiť sa rýchlym zmenám. Maslo má našľahanú textúru, ľahko sa vstrebáva a zanecháva pokožku jemnú a hladkú. Pri kontakte s pokožkou sa topí, čo umožňuje jednoduchú aplikáciu a rýchle vstrebávanie. Zmierňuje pocit svrbenia a podráždenia. Tiež je ideálne na každodenné používanie a môže byť aplikované na rôzne oblasti tela, ako sú brucho, boky, prsia a stehná. Predstavte si svoju pokožku ako gumičku. Ak je dostatočne hydratovaná a pružná, ľahko sa natiahne a vráti späť do pôvodného tvaru. Mangové maslo je skvelým pomocníkom pri udržiavaní zdravej a elastickej pokožky. Môže výrazne znížiť riziko vzniku strií a zlepšiť celkový vzhľad pokožky. Taktiež je bohaté na mastné kyseliny, ktoré pomáhajú obnoviť prírodzenú ochrannú bariéru pokožky a zabráňujú úniku vlhkosti. Odporúčame ho aplikovať po sprchovaní, jemne vmasírovať do pokožky, až kým sa úplne nevstrebe. Používať ho pravidelne na brucho, boky, prsia a stehná, aby sa dosiahli tie najlepšie výsledky. Pri pravidelnom používaní sa očakáva, že balenie s objemom 100 ml vydrží približne 2 až 3 mesiace. Toto je odhad založený na množstve aplikovaného masla a frekvencii používania. Odporúčame ho spotrebovať do 6 mesiacov po otvorení pre zabezpečenie čerstvosti a účinnosti produktu. A skladovať na chladnom a suchom mieste, mimo priameho slnečného žiarenia. Maslo obsahuje iba prírodné zložky prémiovej kvality, neobsahuje chemikálie a dokonca ani vodu.